Nie sme preskúmaní, nie sme uzavretý systém, sme evolúcia v priamom prenose. A teraz vám poviem prečo. A keď to pochopíš, zmení sa váš pohľad na vlastné telo, na zdravie aj na to, čo všetko v človeku je možné. Ľudské telo nie je z pohľadu vedy preskúmané ani zďaleka. A to, čo si myslíme, že vieme, je len malý zlomok reality. Za prvé, anatómia, 90 až 95%. Kosti, svaly, orgány, cievy. To poznáme najlepšie. Aj tu sa stále objavujú nové veci. V roku 2013 sme napríklad objavili nový väz v kolene. 2013, o ktorom nikto netušil, že existuje. Čiže ani anatómia nie je kompletná. Fyziológia, 60 až 80%. Vieme, čo robia orgány, ale často nemáme tušenia. Prečo? Najväčšie medzery máme v imunite, v hormónoch, mikrobiome, nervovom systéme a najmä vo vedomí. Mechanizmy sú stále obrovskou neznámou. Mozog. Maximálne máme preskúmané alebo chápeme 20 až 30%. To je najväčší vesmír v našom tele. Nevieme, ako vzniká vedomie, nevieme, prečo si telo pamätá traumu, nevieme, ako emócie menia génovú expresiu. A nevieme, ako presne mozog vytvára našu realitu. Tvárime sa, že vieme, ale realita je inde. Nie, veda to nevie. Energia ľudského tela takmer nepreskúmaná. Veda potvrdzuje, že telo má elektrické pole, magnetické pole, biofotóny, frekvencie, ale nepoznáme ich presnú funkciu. Nevieme, ako ovplyvňujú emócie. Nevieme, ako súvisia s psychikou. A už vôbec nevieme, prečo dýchanie dokáže meniť frekvenciu tela tak rýchlo. A práve v tejto oblasti pracujem ja. Audit podvedomia, kód výťazov, dých, frekvencia, epigenetika, neuroplasticita. Tam, kde veda ešte len začína klásť otázky, pracujem ja. Krásny deň všetkým.